odchádzam z domu. Zdravím priateľov turistiky. Som opäť na cestách. Tentoraz som si vybral cestu z Naháča domov do Vrbového cez Dobrú Vodu po SMPčke až na Brezovú a potom cez Pustú Ves dôjdem až do Vrbového. Prišiel som k rázcestníku Katarínka a teraz ideme po Modrej na Dobrú Vodu. Dorazil som na Dobrú Vodu a ideme na Brezovu. Práve som opustil Skálie a ďalší môj cieľ je Brezová pod Bradlom. Znova prichádzam
k mojej známej chatke, tak je čas obeda, ja sa tu najem a potom budem pokračovať ďalej. Teraz šlapem Brezovou, aby som sa dostal k mohyle. A v potravinách som si bol kúpiť jedno pílečko, tak si ho na mohyle slavnostne dám. No priatelia, takže teraz si čistím plúca týmto stúpačikom k mohyle. A už sme tu. Po malej prestávke pokračujem ďalej, odchádzam z mohyly. Vrbové 13, ale my po ceste nejdeme. Chvíľu po tomto asfalte a potom už po poľnej ceste. Hore do kopca, to je správne. Tu? Do kopca. Turisti, ako vidíte, práve vychádzam z lesa a čaká ma už len posledná časť trasy. Zvládol som to. Chcem vás pozdraviť. Držte sa zdraví a na budúce. Dovidenia.